Limita postupnosti je reálne číslo A, pre ktoré platí, že absolútna hodnota z AN minus A je menšia ako epsilon, kde epsilon je reálne kladné číslo, väčšie ako 0. Zapisujeme limita postupnosti AN, kde N ide k nekonečnu, sa rovná A. Konvergentná postupnosť má vlastnú limitu. Divergentná postupnosť vlastnú limitu nemá, pretože divergentná postupnosť diverguje do minus nekonečná alebo do plus nekonečná alebo osciluje. Žiadna aritmetická postupnosť s diferenciou rôznou od nuly, ani žiadna geometrická postupnosť s hodnotou kvocientu väčšou ako 1 nemá vlastnú limitu. Ak je absolútna hodnota kvocientu menšia ako 1, vtedy má geometrická postupnosť limitu, ktorej hodnota je 0. Toto je zápis pre ňu. Pre limitu platí, limita n ide k nekonečnu, 1 lomeno n na k sa rovná 0. Znamená to, že napríklad limita 1 lomeno n, kde n ide k nekonečnu, sa rovná 0. Alebo limita 1 lomeno n na druhú sa rovná 0. Ale aj limita 1 lomeno n na tretiu sa rovná 0. A tak ďalej. Pre limity postupnosti platia nasledovné vety. Každá postupnosť má najviac jednu limitu. Ak je postupnosť konvergentná, je ohraničená. Opačne táto veta ale neplatí. Pre konvergentnú postupnosť platí, že limita súčtu sa rovná súčtu limit, limita rozdielu sa rovná rozdielu limit, podobne aj limita súčinu sa rovná súčinu limit a limita podielu sa rovná podielu limit.